máte Trnavské rádio, o pár dní v našom kraji vypukne slovenské derby. Spartak Trnava si zmeria sily so Slovanom Bratislava a keďže tréningy už začali, my sme si do štúdia pozvali hráča, teraz prezývaného Diamant Trnavy, a je ním Michal Ďuriš. Ahoj. Zdravím všetkých. Michal, ako som už aj vravela, hovorí sa o tebe, že si aktuálne Diamantom Trnavy. Do kádra si prišiel už v takej hodine 12. tesne pred finalizáciou súpisiek do Európskej konferenčnej ligy. Kedy Spartak dokonca uvažoval, že namiesto Ďuričina možno nevezmu nového útočníka, ale vďaka Bohu si prišiel ty a zatiaľ ti to ide skvele. Darí sa ti, takže ako sa cítiš ty v Spartaku? Tak, zatiaľ všetko ide tak, ako má. Naštartovali sme nejakú sériu. Ja som za to rád, že sa hlavne darí mužstvu. Ja som od začiatku vraval, že chcem pomôcť Trnave a nejako sa to dalo do seba. Darí sa mužstvu momentálne aj mne, takže ja som za to veľmi rád. Ja verím, že tá séria víťazstiev alebo tých lepších výsledkov bude pokračovať čo najďalej. Hovorilo sa, že ty ako bývalý slovenský reprezentant prinesieš nový vánok do tímu. Tak ako pociťuješ to, že to nový vánok alebo skôr hurikán, že si taký? Tak neviem, ja nie som taký typ, že by som rád o sebe rozprával. Ja som hlavne za to rád, že fakt sa nám začalo dariť a určite to pomohlo aj mne, lebo vlastne po tých 6 rokoch na Cypre som cítil aj ja na sebe, že potrebujem určitú zmenu a určite mi to pomohlo a hlavne aj tá kabína ma prijala super a cítim sa tam skvele. Dokonca ty si premiérovo v zápase Spartaka s Michalovcami vstúpil aj do prestížneho klubu ligových kanonierov, to vysvetlím aj pre poslucháčov, tak, ktorí nevedia, o čo ide, tak to ide o to, že počas svojej kariéry si dosiahol viac ako 100 gólov alebo 100 a viac gólov v najvyšších ligových súťažiach, no a preto zaslúžene patríš do toho klubu, tak ako si to oslavil? Bo ty tak hovoríš v skromnosti o sebe, tak či si to vôbec ani neoslávil. Som to zatiaľ vôbec nejako, lebo nebol veľmi čas na to. Do kabiny som objednal nejaké občerstvenie, pre chalanov nejaké jedlo, takže iba v takomto v takouto vecou a nejako si to ani neuvedomujem celo, ale tých zápasov je strašne veľa, idú v rýchlom slede, takže možno až keď fakt za tých pár rokov uzavriem tú kariéru, tak potom mi to celé dojde, že som celé dokázal. Že až potom si vystavíš, áno, že koľko všetkých gólov si dal. No ty si bol súčasťou, už ako som spomínala, slovenskej reprezentácie, potom si pôsobil na Cypre a teraz si sa vrátil domov. Aké boli ale tvoje pôvodné možno plány? Lebo veď Spartak ti prišiel naozaj akože v takej poslednej hodine 12. až v septembri ťa zohnali. Tak pôvodné plány, ja som už vo futbale zistil, že plánovať sa nič nedá, takže človek si môže niečo naplánovať, ale fakt v tom futbale sa všetko mení, nie že z dňa na deň, ale ako v mojom prípade to bolo z hodiny na hodinu, takže o 4. som dostal po obede telefonát a vlastne o 5. som už sa už začali veci nejako hýbať a riešiť sa ten Spartak, takže plánovať nejako, koľko by som chcel hrať, kde by som chcel hrať, je myslím si, že zbytočné a ja to ani nechcem. Ja chcem mať čistú hlavu a venovať sa hlavne futbalu a momentálne, čo je teraz a čo bude v budúcnosti, to uvidíme. Sleduješ ešte naďalej slovenskú reprezentáciu, že ako to ide jej? Samozrejme, že ich sledujem. Včera som pozeral ten zápas a... A nemal si nejaké spomienky, keď dal Ďuriš gól, áno, ale nie ty vlastne, ale menovec. Bolo to celkom úsmevné, lebo vlastne celú kariéru, čo som bol v reprezentácii, som odohral pod číslom 21 a včera vlastne aj David vybehol s tým číslom, takže to celkom úsmevné a samozrejme im držím palce, verím, že už to majú dobre rozbehnuté a že na to euro sa dostanú. Michal, my sa ešte o chvíľočku porozprávame o derby, ktoré nás čaká v nedeľu v Trnave, ale dajme si prestávku hudobnú a to aj ako u vás polčasu. Toto bol James Arthur, vy počúvate Trnavské rádio, ktoré v štúdiu má hráča Spartaka Trnava a to Michala Ďuriša. Michal, my sme sa už rozprávali o tom, ako si vnímal možno ten príchod do klubu, ale poďme už na derby so Slovanom, ktoré vás čaká v nedeľu. Mali ste teraz pár dní voľno, včera ste začali už trénovať. Už ste aj namotivovaní na ten zápas, alebo to príde až tesne pred? Tak postupne sa to už blíži, tak cítime tú dôležitosť toho zápasu a samozrejme, všade sa o tom píše, každý o tom hovorí, takže nejde to, nevníma ten zápas a si myslím, že pribúdajúcimi dňami, alebo ako to bude bližšie k tomu zápasu, tak to bude ešte viac. Zatiaľ nemáte za sebou ani prehru, len výhry a jednu remízu, tak pociťujete možno aj ten tlak v tom, že musíte to dať, alebo počítate so všetkými alternatívami? Ja nerozmýšľam zrovna takto. Ja som rád, že sme naštartovali nejakú tú sériu a vlastne máme ťažší los, ako sme mali v tom úvode a
Začali sme tie body zbierať, takže ja verím, že sme na dobrej vlne a že ostanú tie body doma. Ty si proti Slovanu, ak sa ešte nemýlim, tak nastúpil naposledy pred viac ako 13 rokmi, a to ešte v drese Banskej Bystrice. Teraz si derby prvýkrát vyskúšaš ako už priamy účastník zápasu, tak tešíš sa? Tak samozrejme, sú to iné tie zápasy, divácky atraktívne, a hlavne medzi Trnavou a Slovanou je veľká rivalita, takže ja som to vnímal už aj predtým, takže teraz si to budem môcť zažiť osobne, tak veľmi sa na to teším, lebo sú to špeciálne zápasy a nehrám ich každý deň. No, k tomu Spartaku rozhodne patria fanúšikovia, ktorí vedia spraviť atmosféru, a asi mi dáš za pravdu, že domáca pôda vie pomôcť pri tom zápase. Tak, samozrejme, cítili sme to teraz hlavne proti tomu Fenerbahče, ten domáci zápas, vlastne to bol prvý môj zápas, kde bolo vypredané, a hrá sa úplne ináč, aj keď ten super je kvalitný, ale to prostredie nás nejakým spôsobom pohltí, naštartuje a tá energia cíti, takže ja verím, že príde čo najviac ľudí, že sa podarí ten štadión vypredať a určite nám to pomôže. Michal, ty si nám priniesol aj lístky na zápas, a to dva lístky pre jedného z vás. No tak povedz si tú súťažnú otázku, ktorá sa bude týkať samozrejme teba. Tak otázka bude z kabiny, a chcel by som týmto pozdraviť Martina Mikoviča, a otázka znie, že nakoľko mi Martin Mikovič prihral gólov? Nakoľko gólov mi prihral Martin Mikovič v tejto sezóne? Tak to môžete písať na náš WhatsApp 0944847846, a my potom jedného z vás vyžrebujeme, ktorý si užije to slovenské derby v nedeľu o 17.30. Michal, ďakujeme, verím, že ako diamant Trnavy sa v nedeľu predstavíš a ukážeš svoju dravosť, ale samozrejme aj skromnosť, ktorú si ukázal aj dnes tu. Ďakujem krásne, pozdravujem všetkých. Našim dnešným hosťom bol Michal Ďuriš, útočník Spartaka Trnava, ktorý sa v nedeľu postaví na ihrisko, a to v slovenskom derby Spartaka so Slovanom. Zápas sa začne o 17.30 práve v Trnave na štadióne Antona Malatinského.